Moje meno je Gigiza. Chcem ťa len jak Media Lisa. Co psycho, to je moja psychoanalýza. Hudba je jak dialýza. Som opak toho, čo sa volá kríza. Letíme ďalej, priprav si víza. Toto je pre mňa odega výzva. Snáď tým niekto niečo aj získa. Pozrime sa na ten COVID pekne zblízka. Je to kurva čínska. COVID na teba všade číha. Spoza rohu na teba pekne zíza. Takýto život je pekná schýza. Není som ten, čo sa doma skrýva. Nestrčím hlavu predsa do píska. Nebudem ten, čo sa o zem tríska. Nečakám, že otvorí sa taká diska. Mne stačí aj dôza, cena a tryska. Alebo sa môžeme i spolu strískať. Takže sa bude na nebi blízkať. A potom sa pekne do perín stískať. Ne, nemyslím vyspať. Korona, krovinovírus. Jedinák hovorí, že je to mýtus. Neberem to vôbec ako mínus. Je to proste tak, je to životný cyklus. Keď sa to skončí, otvorím šampus. Vodku, rum a urobím rámus. Pum, strieľa do ľudí, čo lezú mi na nervy. Jak sa v kuse sťažujú, nevedia čo zo sebu. Keby bol z vás takto chorý, odjebe sa z mačetu. Yo, Hot 16 Challenge, vyzývam Jojo Podzem Gang, Mirec PN a Rolls Out, Nové mesto.